Prípad vraždy. Malá pištoľa, streľba z blízka. Má hlavného podozrivého. Našli u neho telo, po vrecku mu našli zbraň a pokúsil sa uísť. No kto je tajomný muž? Ja som nechcel podozrivého prepustiť! A ty nie si ten, kto vedie vyšetrovanie. V našej rodine je šialenstvo. Rowan Atkinson. Nevieme, či to bol on. Ako slávny parížsky detektív. Rozmýšľam inak. V premiérovej detektívke. Ja sa ho veľmi bojím. Maigret a Noc na križovatke. V piatok o 20:50 na Markíza Krimi.